Takže dáme na môjho prvého tutoriálu. Teraz ukážeme, ako robíme viditeľnú ikonku. Tak, dáme new, vytvorím si nový prečinok. Nazveme ho alt 255 a vytvorí sa nám znak. Tak. No, ďalej klikneme pravým tlačítkom na ikonku a dáme properties. Vyberieme si dole tie ikonky, ako vieme. Môžeme dať napríklad tento. To je neviditeľné, pretože nevidíme ikonku. Tak, dáme OK a ikonku nevidíme. Takže nevidíme, ako vidíte. No, teraz je náš všetko. Majte sa a nech sa ide ďalej.